Čaute ľudia, dneska z minulého videa som tu s Tomášom a budeme hrať Minecraft. OK, sme tu. Takže, kde je to? Aha. Padilak, už máš one? Drevené veci? Takže ja čakám na teba. No, takže tu je môj kamoš, takže ideme si natežiť drevo a Nový. pôjdeme si urobiť základné veci. By the way, mám taký pekný skin. Aha, takýto Grinch. By the way, Sice už je po Vianociach. ja Ale nevadí. nemám skin, takže Urobíme si základné drevené veci a pôjdeme asi nájsť nejakú dobré miesto na spravenie domčeku. ja už mám základné veci. Čakaj chvíľu. Takže som tu späť. Už si idem vykraftiť crafting table. No dobre ľudia, takže vykraftíme si asi základné veci. Si vykraftím. Hop, crafting table položím. Podľa mňa stačí Vykraftíme iba si. krompať. Ja si idem urobiť už kamenné veci. Zoberiem aj tebe nejaký kameň. Tak. Čakať sekera, krompáč, lopata. No dobré. Zoberiem asi tak 16 kameňa, nech môžem urobiť aj pec. Pretože budeme určite potrebovať nejaké jedlo, pretože bez toho sa človek neobíde. Ty urob pec. No dobre, mám 16 kameňa. Vystávame sa hore. Ja už mám Hop. 10 kameňa, to by malo stačiť. Tak. Nie, takto nie. Takže krompáč, sekera, lopata. Robíme pec. 3, 2, 1. Hop. Zoberieme si crafting table a ideme. No, tu si. Toto zahodím. Ideme nájsť nejaké asi dobré miesto na to, kde si urobíme barak, pretože Kamo, jak si urobil nemienim skina? tu. Skin to podľa toho, dal som si takéto meno a urobil sa mi sám skin, tak ja neviem. Sice už je po Vianociach, takže ja si pôjdem vytvárať vlastný skin, pretože už je január, takže toto už moc nesedí k atmosfére, takže tento skin už sa mi moc nepáči ani. No a kam ideme? Tuto, ja neviem, ja hľadám nejaký dobrý spot Dobre, ja som na skoro zdechol. ubytko. Aha, ovce. Budeme mať aspoň A to to. je ten divný tvor. Takže zabijeme ovce, nech máme Divné tvor. jedlo a... On to je k ničomu. Doslova, nač to Minecraft pridal, keď to nič nedropuje doslova. Ten, Ty myslíš toho takého, z neho môžeš urobiť armor pre psa. Najzbytočnejší No, mob, hej. ktorého mohli pridať. armadillo sa, Ja nechápem, sa na mi čo ho zdá, že robili. sa volá. Aha, máme caveu. No, máme tiež kejvu. Teda ja mám kejvu. Tu by niečo mohlo byť, podľa mňa. Tak načeším pár... Ja som tu našiel tie liany, ktoré vyzerajú ako diamanty a sú tu zombíci. A uhlie. Dobre. Takže idem vykilovať. Tak idem ti pomôcť, pretože... Však ja som Alpha Sigma. Tak, zoberieme pár dreva, nech tam Dobre, skoro som máme s zdechol, čím ale... spať. Ja to radšej katnem. Ja katujem iba nudné scénky.
Ale nejaké scénky, čo sú nudné, ale zase tak do videa sa hodia, tak to zrýchlim. Že sú nudné, ale vhodia sa do videa, tak ich zrýchlim, aby boli v tom videu, ale keďže sú nudné, tak sú tam kratšie. Dobre, mám nejaké jedlo, ty si už tej v kejkve? Nie, ja zbieram jedlo. A kde je náš byt? Ja toto som teraz v kejfe, takže ešte barák nemáme nikde. No tak ja postavím barak, bude to z hlíny. No tak to je... Radšej budem bývať v skale. A zase savana. Aha, mám nejaké železo ľudia, takže budeme mať trochu lepšiu Ty sa výbavu máš, a ty máš aspoň, železo. aspoň nezomreme hneď. Ja pravdepodobne zdechnem, keďže neviem, kde je furniska. Kde si ju dal? Furnejsku, ja mám pri sebe furnejsu. To je úžasné. Ja som skoro padnul do lavy, takže... Good. Hen tam dole pôjdeme asi neskôr, teraz nemám dobrú výbavu na to, aby som len tak tu proste pobehoval, ako keby som nesmrteľný, pretože Nie mi si. dajú pár hitov a už som dole. Tak, vyťažíme si toto železo. Prosím, nech tam nie je lava. Nice. Tak. To je docela dosť železa, takže aspoň budem sa cítiť trochu bezpečnejšie. Jejda, lava. Jau. Kameň, rýchlo. Jojda. No, Dobre, že mám máme 15 sa. železa, to by som... To nám na nejaké základné veci vystačí. Zoberiem pár uhlia, nech máme čím svietiť a vypekať. Nebudem furt vypekať drevom. Takže tuto zoberiem uhlie. Aj XPčka. Uhlové bloky sú doslova najviac paliva dávajú. Tak lebo je to 9 uhlia. A uhlie a 9 uhlia, tak čo je lepšie? 9 uhlia či 1 uhlie? 9, logicky. Ja už idem No, postaviť takú malinka tú bejsku. A ja iba dúfam, že sa dostane z tej cavey. Aha, železo, no tak kašlem na to sa dostať z cavey, radšej si tu zoberiem železo. Tak bum, bum, bum. Železko, poď sem. Kam mám, že 19 železa, takže budeme môcť niečo vykraftiť a nebudeme skapíňať každý 2 sekundy na to, že prišiel ku nám Spiderman a... Ja sa asi ani dostanem z cavey, ja nemám na to bloky. Tak by som... dobre, som tu. Však si naťaž logicky. Mám 6 dreva ešte mi zostalo, takže... Teraz, že kde si? No, takže... Však sa pozri na ten lokator bar, či jak sa to volá. Však idem za tebou, ty si na druhej strane hory. Okay. Ja budem mať aj jednu posteľ, jak máš nejaké ovce si našol, no tak môžeš... Mám 3 hnedé vlny. No ja mám tiež hnedé 3. Aha, tu je toľko jedla, no berem. Kamo, mne sa docela seka ten Minecraft a to mám docela nadúpaný počítač, ale Wi-Fi sa mi seka. No a ja neviem, kde si, pretože si shiftnutý. Hej, lebo ja v tom dome sa spawnul zombík, ale to asi nebude vadiť. Som asi dead. Tak No tak ne. jedlo mám. Musím byť high ground. Rýchlo. Tak. Skeleton, padaj. Super.
Už to Kamo, ja máš. fakt neviem, kde máš ten barák. Však tuto, pozri Ah. sa. To je na tej hore asi, čo? Ja budem dúfať, že keď kraftím, že ma nezabije Spiderman. Ale zabije ma zombík asi. Ok, už tu mám dvere. Neboj sa, už ti idem pomôcť. Nemusíš. Takže... Kamo, toto ešte bude zabava chodiť z každej výpravy takto 3000 blokov hore. Aha, ďalšie jedlo, ale aj ďalší kostlivec. Strašne potrebujem jedlo, ale je tam skeleton. No, niečo ma zabilo, čo? Zombík. Ty kokos. A creeper. Krúper, padaj. No a teraz sa ti Nice, dostaneme Krúper domov. dole. lebo one- Spiderman. Dole. No a tu sú zombíci, teda skeletoni. Creeper. Nice, toto dole. Potom tu máme ešte skeletona. Padaj. Mne sa strašne seká Wi-Fi, absolútne neviem prečo. A kde máš ten dom? Ja fakt neviem, kde mám ísť, aby som... Však, A to tu je- je náš dom, nice. dobre, sme dead, no nie, ty nie si dead, ja som. Ja nie som dečak, aha, tu sú tvoje veci, tak ja ti ich tu nechám. Alebo ja ti ich zoberiem a potom dám, nech o ne neprídeš. Ja ti ich zoberiem a potom, no nič. Tak. Jak sa na tú horu mám dostať? Jako? Vyskákať to. Ja dúfam, že idem na tú správnu horu a že sa nešplhám niekde, kde... Však ja shiftnutý nie som, ty by si mal vidieť. Hej. No, konečne. To je malý zombík. Som dead, to je malý. Dobre, tak ja zatiaľ vykraftím Ok, ja čestku, už kde ti idem. dám všetky tvoje veci. No a hlavne mi daj nejaké maso. Superman Však slepice. idem vypiec niečo. No, Dobre, toto mám bude, dva pork toto je tvoje. Toto bude všetko tvoje, lebo toto som ja nemal. Tu je. Rýchlo zavri. No, ty kokos je otvorené. Čum. Tak zavri. A však je otvorené. Dobre, a toto všetko už by malo byť tvoje. No ja neviem, čo bol moje, čak hento asi bude tvoje všetko. Tak, ja dám vypekať zatiaľ toto. A ja sa Máš idem nejakú pokúsiť vec? zabiť tohto zombíka. Áno, mám tam. Sorry! Už si Jau, tam. ty! To si robíš so mňa srandu. Prečo si ho ku mne pustil? Ojoj. Je tam furt. Tak čakaj. Kamo, why? Dobre, Why? nechám ti tam veci, či ti ich mám zobrať? Teda, Nechaj, však ja už tam skoro som. dobre, ale... Dobre. Neboj sa, to sa Budeme mať dve nedespálne. pece. Nikdy není dosť pecí. Ja už skeleton hnusný. Hej, a to je tvoje železo. Ja mu To ti rozbijem tam dám. papulu. Ja ti dám do toho one. Ja už som skoro doma. Keby tu ten kostlivec blbý na mňa nestrieľal tie jeho šípy. Poď rýchlo domov. Kde sú dvere? Tuto sú... Ježiši, si mi dal jumpscare. Papaničko. Okay, Kde mám moje hento? v chest. Železo. Toto som mal. Korompač som stratil. Čo? Tu máš. Ja, díky. Dobre, toto. A toto už si nechaj. Nie, čakať, meso to ešte potrebujem.
pre meso. Asi vykraftíme si posteľ. Tu máš meso. Čakať. Dík. Ešte dám vypekať ďalšie. Ok, ja už si idem urobiť posteľ. Takto na A super ja. miesto. Tak, nemám drevo, takže nemôžem si Tu urobiť. máš tu drevo. Dáš mi Tu. 3 dreva? Áno, tu máš 5. Dík. No, takže tuto schovám toto drevo, lebo to nechcem hneď tieto vadiny. Môžem si požičať pár železa? No, zober si nejaké. Mne stačí 3 na krompáč. Tak. Aj štít si vykrafti, lebo to bude ešte treba. Aj meč? Aj meč. Vykraftím ti štít. Ok, dík. Čo sa snažím vykraftiť z tých logov? Bože Maria. Control, mouse, stick. Hento, počkaj. Tak. To je si Dobre. krompáč. Nice, mám krompač. Krompač máš OK, Takže dobre, ja si už urobím. poďme majniť. Čakať, ja potrebujem si urobiť tiež niečo. Hop. Hop, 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 hop. Krompač mám. Ešte si potrebujem urobiť. Čo som dropol? No však pre teba, na? Ja nemusím, ja mám 6. Tuto, idem tam. Ako si som... Není najlepší v tom parkourovaní. Možno. Tak urobím si sekeru. To budem mať na útok. A ešte tebe urobím sekeru. A tak. Super. Dobre, ideme majnovať. Železo tu je. Tak ber. Netače? Tak, toto sem. Toto sem. Čo budem potrebovať? Jedlo to sem. A to je všetko. No. 26. Jedinú Ty kejvu, si úplne niekde čo inde. viem, že tu je. Ja som išiel na No ja druhú ne- stranu ako ty. A máme Ja, kope... to je jedno, idem proste hrať. Aha, železo. No tak ty vykopeš. Je. Kámo, Aspoň minimálne 7 stakov uhlia tu bude. A hen táto tvoja kejva to je niečo malé. Toto, keď sa pozrieš, toto je iný brutál. Aha, no tak ani sem nechoď. Je tu niečo?
Nie, čistá hlina. To mi nejako nesedí, tu je zarovnaná stena. Takže táto kejva je viac ubohá ako to, čo tam máš ty, pretože... Aha, nie. Dobre, tuto niekam pokračuje. Takže zoberieme toto železo. Dobre, tak táto kejva je docela v pohode. Ok, myslíš, že by... Čaute No, takže ľudia, dúfam, že sa vám toto video ľúbilo a čus.